Preteky vyvrcholia posledný júnový deň na Štrbskom plese. Doslova kráľovské miesto, ktorému bude predchádzať zvládnutie náročnej horskej etapy. Odštartuje v Liptovskom Mikuláši a ponúkne porciu 142,3 km. Opäť slušne výživných. Po krátkom rozbehu na rýchlostnej prémii v Liptovskom Hrádku privedie pelotón cez rázovité Hybe, Východnú a Poprad do majestátnych Tatier. Po rozbehu cestou na Starý Smokovec vyvrcholí trojnásobným stúpaním zo Štrby na Štrbské pleso a dojazdom priamo pod lyžiarským oblúkom. Staňte sa aj vy svedkami dramatických súbojov o cenné trofeje a získajte darčeky od našich reklamných partnerov. Všetko o pretekoch nájdete na našej webovej stránke www.okoloslovenska.com a taktiež na sociálnych sieťach Okolo Slovenska na Facebooku, Instagrame a YouTube.